našej spoločnej konferencii. Každý deň sa presvedčame v svojich životoch, že všetko má svoj čas. Tak aj ten čas pomaly dozrel na to, že sme dospeli k dnešnému dňu a sme sa tu stretli pri tejto príležitosti, kedy dúfam, že bude to užitočne strávený náš spoločne čas a že keď budete odchádzať, nebudete ľutovať, že ste sem dnes medzi nás prišli. Takže milí priatelia, žiaci, rodičia, kolegovia, let's step out, vykročme. Čo to znamená? Znamená to asi urobiť pohyb. Aktívny pohyb, s ktorým sa môžeme stretnúť aj v Evanjeliu, keď Peter je pozývaný, aby vykročil k Ježišovi na vodu. Čiže z pohodlia, aby vykročil a urobil niečo viac. Opustil bezpečie a išiel v ústrety Ježišovi. Išiel v ústrety neznámemu svetu, rozbúreným vodám. Formát TEDx konferencie Vykročme, včera v Lausanne, dneska v Ružomberku, zajtra Londýn, naznačuje, že tento formát konferencie je unikátny a my sme ho pritiahli práve k nám. A chceme šíriť jednu vec. Myšlienky, ktoré obohacujú a na ktorých pracujú a v ktorých žijú vaši spolužiaci a oni sa neboja o nich hovoriť pre vás. Čiže toto je čas, ktorý si pripravili oni pre vás, aby vás inšpirovali. Ja vidím očakávanie. Nevieme, do čoho ideme, ale minulý rok sme si niečo podobné skúsili. Takže vykročme aj dnes na takú cestu poznávania toho, čo si pre vás pripravili vaši krásni spolužiaci. Takže krásny zážitok. Prvá tá myšlienka o usporiadaní podobnej akcie skrsla asi tak pred 2 rokmi a zdalo sa to ako úplne niečo nereálne, ako taký sen. Ale tak postupne istou aj podporou, ktorú som našla medzi svojimi niektorými kolegami, tak minulý rok sa nám podarilo zorganizovať prvú študentskú konferenciu. No a dneska je ten deň, kedy vlastne by sme sa podľa toho naozaj svetového formátu mali pridať ku tej svetovej komunite a prispieť svojim dielom k tomu. Myslím, že za posledné 2 roky sa aj medzi vami dostalo viac do povedomia toto celé, nie že hnutie, nechcem povedať hnutie, ale tá myšlienka TED, ktorú som sa snažila aj ja, aj na svojich hodinách, aj počas rozhovorov, tak troška oživiť alebo priblížiť vám. Dnes je TED svetové hnutie, alebo medzinárodný fenomén, ktorý existuje, funguje nepretržite 25 rokov. Viete, myslím, že všetci, že pred 25 rokmi sa v Kalifornii prvýkrát stretli ľudia na konferencii, kde v krátkosti, v krátkych svojich vystúpeniach najlepší odborníci v svojich profesiách, odboroch predniesli svoje výsledky výskumu a malo to veľmi veľký ohlas. Tak rôzni nadšenci a ľudia, ktorí sa toho zúčastnili, prišli s myšlienkou, že bolo by dobre aj niekde inde, okrem Kalifornie, v iných častiach sveta, organizovať podobné stretnutia. No a to je vlastne ten formát TEDx. Že vlastne to X naznačuje, že kdekoľvek, ktokoľvek, kto splní isté podmienky, môže usporiadať podobnú akciu. Je to naozaj hlavná myšlienka toho všetkého je spájať ľudí s podobným zmýšľaním alebo aj s rôznorodým zmýšľaním, ale s otvorenosťou prijímať nové, dobré myšlienky, ktoré sú hodné šírenia. Čiže nesmie tam byť nič nenávistné, rasistické a podobne, politické. A títo myšlienky, alebo okolo týchto konferencií sa vždy stretávajú ľudia, ktorí sú hladní po nových vedomostiach, ktorí sú veľmi aktívni, ktorí sa chcú niečo nové dozvedieť a vlastne aj tá forma to umožňuje, lebo vždy je to zostavené tak, že sú tam spojené osobnosti, ktoré v skutočnosti možno ani nie sú nejak mediálne známe, ale sú špičkovými odborníkmi alebo sú ľuďmi, ktorí priniesli niečo v svojej profesii, v svojom odbore.
alebo sú to umelci, alebo stále častejšie ako občianski aktivisti, ktorí svojimi aktivitami sa snažia urobiť niečo pre svoje okolie. No a tak vlastne to už tá podstata toho je taká, ako dobrá, že dobré myšlienky, ktoré sa majú šíriť ďalej, pretože tie prednesené príspevky stále sú v takej forme, aby boli priateľné a zrozumiteľné každému, aj najväčšiemu laikovi, neodborníkovi v tej oblasti. A v tom krátkom časovom limite, tých 18 minút, má niečo zrozumiteľné odovzdať. No a potom je ten priestor, práve že to je neoddeliteľná súčasť toho, že sa tie myšlienky, ktoré sa dozvieme, tie nové vedomosti, nové nápady, tvorivé, kreatívne typy sa prenášajú, prediskutujú v tom publiku a potom sa vlastne možno aj inšpirujú tých ľudí, ktorí o tom počúvajú, robiť na niečom podobnom alebo niečo robiť v svojej komunite, v svojej oblasti. No, takže toto je vlastne to TEDx a vlastne dnes je to obrovská databáza video vystúpení, ktoré naozaj nadšenci celého sveta sprístupňujú tým, že to titulkujú do rôznych jazykov a tým vlastne zabezpečujú to šírenie tých myšlienok, tých dobrých myšlienok ďalej. Prečo TEDx, prečo v Ružomberku? Myslím si, že toto je práve také vhodné miesto alebo vhodný priestor preto, aby sme vlastne troška vykročili z tej svojej ako keby kukly a prekročili troška naozaj ten svoj prah alebo tie svoje mantinely alebo bariéry, ktoré možno, že sami si niekedy stávame okolo seba a pozreli sa trošku ďalej. A práve tým zabezpečením toho, že tie myšlienky alebo to, čo tu dnes odznie, sa stane vlastne súčasťou tej databázy, tých vystúpení, tak vlastne tým z tej našej lokality prekročíme vlastne ten prah a vykročíme do sveta. Hej? Som presvedčená, že naši študenti, každý deň sa o tom presviedčam, že majú čo povedať. Unikátne je to asi v tom, že aj keď na Slovensku postupne naozaj posledné 2-3 roky sa už vo viacerých mestách usporadovajú podobné akcie, vždy je to ako veľká vec v tom meste s veľkou reklamou a je to taká prestíž usporiadať takúto akciu, tak sme vlastne prvou školou na Slovensku, ktorá toto robí, ale som presvedčená, že je to na správnom mieste, že sme prví v tomto. Každý deň naozaj mi dávate veľa príležitostí k tomu, že aby som sa v tom utvrdila, naozaj niekedy pochybujem, že kto sa od koho učí. A tak si myslím, že týchto 10 odvážnych ľudí, ktorí tu dneska vystúpia a chcú vám povedať niečo, čomu venovali svoj čas, aby ste to tak prijali a možno, že aj nejakú konštruktívnu kritiku uvítajú, ale hlavne vlastne ocenili ich potom za tú odvahu, ktorá naozaj je, lebo všetkým vám chýbala, lebo oslovila som naozaj každého. Takže tieto dievčatá a chlapci naozaj si zaslúžia náš obdiv. Druhá vec, naozaj ešte čo chcem podotknúť je, že dneska práve v tejto chvíli sa presne taká istá akcia deje z tej celej svetovej komunity práve v Miláne. Že dneska na alebo na Európskom inštitúte dizajnu, presne teraz od 11. prebieha TED konferencia, na tejto akože univerzitná konferencia. Je to mesto dizajnu, kultúry, priemyslu a vlastne, ale toto je úžasné, že spája nás to isté, vlastne tú tvorivosť, to vzájomné obohacovanie a hlad po vedomostiach, po nových poznatkoch, ktoré potom vlastne môžu sa šíriť ďalej cez vás. Takže toto ma tak teší, že sme takto prepojení a že troška aj sa nám rozširuje určite týmto obzor. Takže ďakujem už teraz naozaj vám, že ste prišli, že ste nás poctili svojou účasťou a prajem vám príjemné chvíle. Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, ste zlatí. Želám vám príjemné už popoludnie, pán riaditeľ a vážená pani zástupkyňa, ktorá si odišla hore na dozor.
pani doktorka Nemešová, ktorá to celé organizuje. Všetkým vám chcem poďakovať za pozvanie. Netušil som dneska ráno, vedel som, že tu pôjdem, lebo som bol pozvaný, ale netušil som, že dnes budem stáť na červenom koberci ako v Cannes, tak sa tak cítim veľmi príjemne. Som rád, že som mohol si vypočuť z tých 4 dopoludňajších príhovorov 3. Keď som tu išiel, vôbec som nejako nerozmýšľal nad slovami, myšlienkami, ktoré vám poviem a budem vychádzať z toho, čo vám poviem, z toho, čo som počul. Pálko Záhora, dúfam, že som si dobre zapamätal to meno ešte, ako si ho pamätám, ma zaujal takými sugestívnymi otázkami, ktorými sa snažil upútať vašu pozornosť. Viete koľko, ako to bolo, takže ja sa vás tiež spýtať, že či viete, lebo som plánoval, že prídem na čas, že či viete, prečo som prišiel neskoro. Ak nie, tak táto vaša konferencia, ste si vybrali taký významný deň, lebo ja som prišiel preto neskoro, lebo o 11. tu v priestore, ako ste tu prichádzali, minister dopravy a iní predstavitelia Národnej diaľničnej spoločnosti spolu s vedením mesta, teda spolu aj so mnou, sme poklepávali kameň, pretože onedlho začne výstava dlho očakávanej diaľnice Hubová-Ivachnová. Takže to je, môžete aj zatlieskať, lebo o tých roky budete tak jakovi. Samozrejme poznám Pálkové kvality, čo sa týka basketbalu. V tejto chvíli z pozície, ktorú zastávam v basketbalovom klube. Škoda, Pálko, že nie si dievča, hneď by som ťa zobral do play-off o titul majstra Slovenska. Ale je tu aj Janka Hrubiaková, ktorej sa ešte dostanem. Peťka Václavíková, tá ma upútala vôbec tou témou, ku ktorej sa odhodlala vo svojom veku, tu si však oproti, takže ono je to tak s tým, aj napriek tomu, že som si cez prestávku dal kávu a 2 dobré bábovky, takže keby mi niekto povedal, keby niekto spozoroval a povedal, no pozrite sa, ako sa tam viceprimátor napcháva sladkým aj na takej prednáške, tak môžem vám v tejto chvíli povedať, že ja si to môžem dovoliť. Ja celý život som športoval alebo športujem, chcem takú inšpiračnú myšlienku povedať, že bolo jedno ale obdobie, rok 2000 až 2006, keď som s pribúdajúcimi možno funkciami a povinnosťami zanedbal behanie a športovanie a zrazu som zistil v roku 2006, že ja mám 94 kg. Možno sa to tak nezdá, ale tak to bolo a vtedy som mal 50 rokov a som veľmi rád, že vtedy som našiel dostatok síl, motivácie a hlavne vôle, že som znovu začal behať a vtedy som za 3 mesiace postupne zhodil alebo schudol 16 kg a teraz mám krásne, vidíte, ako to vyzerá, 78. Preto som hovoril, že si to môžem dovoliť, pretože Peťka to dobre povedala, že musíme dbať na to, čo skonzumujeme, aby sme potom niekde tie kalórie spálili, takže ja v podstate 6-krát do týždňa chodím behávať a jedno to moje behanie trvá 9 km, čiže približne hodinu. A Janka Hrubiaková samozrejme takisto mala nádherný osvojujúci príspevok o mozgu, pretože mozog je to, kde sa tvorí symbióza láskavosti a múdrosti, čiže je to tá symbióza srdca a toho, čo človek, nielen nad čím človek premýšľa, ale predovšetkým, čo vyslovuje. Takže ja veľmi pekne ďakujem za túto možnosť tu byť. Naozaj je mi veľmi fajn, i keď o jednej budem musieť odísť, ale ešte si zo 2 príspevky vypočujem. A želám vám presne to, čo teraz hovorím, nech vás celý život sprevádza láskavosť a múdrosť. Ďakujem pekne. Dostali na koniec nášho programu. Chcem vysloviť veľké poďakovanie najmä vám všetkým rečníkom, ktorí ste nabrali tú odvahu, venovali ste čas príprave svojmu dnešnému vystúpeniu a myslím si, že bude aj toto naše skvelé publikum, naozaj pochvála aj im, veľmi ocení vašu odvahu a že sa nechajú vami inšpirovať. Myslím, že sme splnili to základné poslanie, že naše príspevky boli rôznorodé, všetky boli inšpiratívne, jedinečné. Obrovskou inšpiráciou ste aj pre mňa naozaj. Vravím, že je to
Opäť som sa utvrdila v tej otázke, že je opodstatnená, že kto od koho sa učí v tejto škole. A chcem vám poďakovať naozaj. Mojím snom totiž to bolo vždy učiť na dobrej škole alebo na najlepšej škole. A ďakujem vám za ten pocit, lebo tento som dneska mala. Chcem veľmi pekne poďakovať všetkým svojim kolegom, pánu riaditeľovi, pani zástupkyni, všetkým kolegom, ktorí mi vytvorili tú možnosť a sa podielali na vytvorení tejto krásnej atmosféry dneska, na tom, že tu vlastne bolo možné vôbec uskutočniť. Ja keď som uvažovala o tej príprave a som si čítala tak blogy o tom, ako sa pripravujú takéto akcie, táto akcia konkrétne, že rok dopredu sa stretáva tím a pripravujú všetko do detailov, ako sa často v tom zápale hádajú, ako pri tej príprave a v tom najlepšom, aby to bolo len skvelé a neopakovateľné, tak som mala aj takú obavu, ale ja chcem poďakovať všetkým, ktorí do toho so mnou išli, že sme sa ani raz nehádali. Naozaj. Nebojte sa, už nebudeme dlho rozprávať, ja len chcem povedať, že naozaj, Anička, na začiatku nehádali sme sa nikdy. A úplne od začiatku podporujem v celom komplexe túto akciu už druhý rok, či už v takom alebo onakom formáte, ale ďakujem veľmi pekne za prípravu, za technickú pomoc, za rôznych sponzorov, ktorí nám od koberca až po niekoľko darčekov pomáhajú. A všetkých teraz srdečne pozývam na spoločný obed, ktorý budeme mať v kolibe svätého pastiera, dobrého pastiera. Kolibe dobrého pastiera. Myslel som týchto, ktorých sa obetovali a pripravili, nie že teraz sa tam stretneme všetci, lebo tam nevojdeme. My pôjdeme potom na budúce. Dobre? Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne a verím, že táto konferencia, vôbec táto myšlienka odozdávať si vzájomne to, čo prežívame, čím my sme bohatí a čím sa obohacujeme, aby sme boli bohatí pre iných. Takže táto myšlienka nájde uplatnenie v našej kvalitnej škole navždy, každý rok takáto konferencia. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť, za prípravu. Ešte na chvíľočku červený koberec, áno. To špeciálne poďakovanie by som chcel ešte jedno na záver, totiž tá naozaj organizácia celá spočíva na jednej hlave, ktorá prináša túto myšlienku, nesie ju so sebou, so všetkými ťažkosťami, obavami a myslím si, že najväčší potlesk v tomto prípade, čo sa týka organizácie, si zaslúži naša pani doktorka Anička Nemešová.